Schneider stráca loptu. Kinder a Haraoui už bude musieť podnikať súboje so Šimonom. Ten mu hneď loptu berie, respektíve púšťa za bránkovú čiaru maďarského týmu. Takže zatiaľ 1-0 pre Šimona. Telek. Kinder predbehol Schneidera, preto bol úspešnejší. Šimon a Alberta. Lipčej si rukou priťukol a bolo to úmyselné. Lipčej má už žltú kartu. Klinovský sám. Fero má dobrú strelu. Volí takýto prienik. Timko. A Dubovský! Peter Dubovský, tak ako ho poznáme, si z nenazdajky nabehol do pokutového územia a dáva druhý gól. V 7. minúte druhého polčasu. Teda v 52. minúte stretnutia Dubovský. 2-0 pre Slovan. Ohromná radosť. V sektoroch na tribúnach, kde sú priaznivci bratislavského Slovana, okolo bratislavskej striedačky na ihrisku. Ešte raz sa pozrime. Všetko to urobil Fero Klinovský. Nahral Timkovi, ten odcentroval po zemi a Dubovský toto bezpečne premieňa. Pozrite sa, Klinovský dobre prenikal, dobre sa orientoval, videl nabiehajúceho Timka, ten Dubovského a Šimon už nestačil. Tribúny si žiadajú ešte jeden. Hráči by ich radi vypočuli. Tibor Milaši strieda, z hry sťahuje mladého Lásla Vukoviča s 11-kou a do ihriska prichádza Seneš Šándor s číslom 14. O ňom sme hovorili, že kope väčšinu priamých kopov, má dobrú strelu, je silný v štandardných situáciách. A to slovanisti určite dobre vedia z pozorovaní svojho dnešného súpera. Šimon Gostiča ubránil, ale na Dubovského bol krátky. Tak Peter Dubovský opäť potvrdzuje, že je vynikajúcim kanonierom. V 15. ročníku ceny Bravo hráčov do 21 rokov, ktorú organizuje taliansky časopis Guerin Sportivo, obsadil Peter Dubovský v predchádzajúcej sezóne 6. miesto. Vyhral Guardiola z celku FC Barcelona pred Talianom Albertínim a Portugalčanom João Pinto. Aj to je ohodnotenie pre nášho kanoniera. Albert pre kanoniera, ktorého umenie ešte v minulej sezóne nejeden kvázi odborník stále spochybňoval. A keď nebolo pochutí strelecké umenie, zobrali si na nůžku jeho neochotu komunikovať s niektorými redaktormi. Teraz prišiel na rad Galis a uvidíme, kto ďalší. Toto futbalu, myslím si, neprospieva. Venujme sa však hre. Timko, ktorý prihral Dubovskému na gól. Dobre centruje opäť na Petra Dubovského. Gól! 3-0! Opäť sa zopakovala situácia z 52. minúty stretnutia. Opäť odcentroval Timko a zakončoval Peter Dubovský. Je to len logické vyústenie toho, čo sme svedkami tu na tehelnom poli. Slovan je od prvej minúty lepším mužstvom. Pozrime sa ešte raz na Timkov, krásny, mekúčky, pritom ale dostatočne razantný center a Dubovský to vie na zemi vo vzduchu. A ešte raz z pohľadu inej kamery opäť tam chýbal Šimon. Šimon ako by bol povzbudený, že mu krídlo Gostič odišlo z ihriska a dvakrát zabudol, že aj Dubovský je na ihrisku. Takže v 54. minúte si Peter Dubovský zopakoval teraz zo vzduchu to, čo v 52. minúte na zemi a Slovan vedie 3-0. Je to veľmi dobré. Napriek